Pozdravujem. No, keď auto nejde, treba profesionálne odstaviť EGR-ko. No, toto je profesionalita. Je tu aj nálepka od toho dotyčného autoservisu na výmenu oleja. Im sa neštítia chváliť, aký olej tam dávali, respektíve viskozitu, taká, aká tam vôbec nemá ísť. Olej vydržal cca 10 000 km a začalo to asi pred pár týždňami vyhadzovať hlášku, zlá kvalita oleja. Takže my tu ideme čistiť sanie trošku a diagnostikovať problém pri rýchlosti 130 km za hodinu. Keď je rýchlosť konštantná, tak jednoducho cukne autom a hodí do neutrálu, respektíve ide na voľnobeh. Tak nejak, toto nejako musíme dať dohromady, musím sa pozrieť, že či je to ten EGR vážne odstavený v riadiacej jednotke, ale zaplatilo sa za to dosť peňazí. Tak, trubelka demontovaná, ale to zaslepenie trošku nevyšlo. Bolo to zaslepené asi len chvíľu. Takže nové tesnenia vyčistiť a vyťahnuť odtiaľ zbytky ešte toho plechu, čo sú tam. Snad to nebude v motore ešte ďalej, ale motor je zatiaľ normálne, len cuká. Takže uvidíme. No, toto trošku prečistené, tu sane dole sa nedá dať, to je priamo na hlave. Takže to som sa snažil len tak povysávať a vyškrapkať aspoň to, čo tam bolo vidieť. EGR-ko. Ďalej. Toto sme trošku vyčistili. Nešlo to ani mechanicky, ani nejako. Tak už úplne tie posledné, čo tam boli, tak som si to dovolil len trošku opieskovať znútra. Takisto aj túto trubelku na EGR-ko. Čakáme ešte na tesnenie a môžeme to tam nahodiť. No, ešte skontrolujeme filter teda už je skontrolovaný. Tam nie sú nejaké pilinky. Áno, zo pár ich tam bolo, ale nebolo to nič strašné, tak pri pravidelnom čistení obalu filtra nie je až taký veľký problém. Pokiaľ by ich tam bolo veľa väčšie, tak áno, a toto boli také úplne, že jak metalíza, bolo ich tam úplne že malinko, možno 4 som tam videl. No, ale poďme si povedať niečo o filtroch. Keďže toto auto má také svoje špecifické filtre. Nehovorím, že tam nebol použitý zlý palivový filter, konkrétne MAN. Ako dobre, ale keď sa pozriete dovnútra, hej, je to iba obyčajný čistý papier, takýto. Nič moc. A preto aj zákazníkom odporúčam napríklad Purfluxy, s ktorými mám veľmi dobré skúsenosti. A teraz si ukážeme ten rozdiel. Purflux. MAN, Purflux. Poprvé, chýba tu sosačík, ktorý sa dáva sem dole, do obalu filtra. A druhá vec, je tam ešte sítko vnútri navyše. Tu na to nie je. To je kvôli týmto pilinkám. Mám to aj na svojom aute, mám presne takýto istý motor v 508, Fomoco, Citroën, Peugeot. Toto má 132 kW, ja mám 133, ale vidíte, že aký tam je brutálny rozdiel v tých filtroch, čo sa týka použitia množstva papiera, hlavne aký papier tam je použitý. Tu je taký úplne jemnúčky, Purfluxy používajú o dosť hrubší. Ten filter je aj ťažší a ešte má vnútri sítko.
Samozrejme, ja odporúčam Purfluxy každému pri výmene oleja, filtrov a tak ďalej. Hlavne do tých novších aut. Nech používam do svojich všetkých, aj do tých starších. Ale pokiaľ sa jedná o staršie autá, tak samozrejme zákazník nebude platiť také peniaze za tie filtre, hej. Je to o niečo drahšie. Tak pokiaľ sa jedná o nejakú Fabiu jednotkovú alebo dvojkovú alebo hocičo, tak dám zákazníkovi na výber dve možnosti prakticky. Buď sa tam dajú filtrony, ktoré nie sú zlé, sú dobré, však používa ich aj VWčko ako prvovýrobu niektoré. Napríklad vzduchové sa používali do Tuarega, pokiaľ si dobre pamätám, originálne. A dám takto na výber, no do tých starších sa to neoplatí, no je to trošku vyššia suma. Ale ináč do týchto aut, tieto aj keď sú staršie, tak treba tam používať fakt kvalitné filtre, lebo sú dosť náchylné. Hlavne na kvalitu paliva, na kvalitu oleja sú dosť náchylné, to je že extrém, a na kvalitu filtrov. A hlavne pre tieto motory, vzduchový, tento som nemal ešte vonku, ani neviem, vyťahol, že vraj bol menený, iba ho skontrolujem a po prípade potom sa vymení. Tak vždy používať filter, ktorý má ešte pridanú penu na sebe. Takže ideme pokračovať ďalej v tomto trápení. No a v tomto prípade, keďže tam není ani správny olej naliaty, tak použijeme čistenie oleja. Vyčistíme, vymeníme olej a dáme prísadu do oleja. Nech to funguje tak, ako má. Jak vodička. No a tu je zásadný rozdiel aj medzi olejovými filtrami v strede, tlakový ventil a hlavne v papieri tiež rovnako ako tu je uložený takto, je tam o mnoho menej. Keď to porovnáme s týmto, tak tlakový ventil je úplne iný. A keď si všimnete, je tam o mnoho viacej papiera, lebo je ukladaný cikcakovo. Hold. Purfluxy. No, toto auto ma nedokáže už ničím asi neprekvapiť. Priškvarený kábel, by som rád vedel, že kto tu čo vlastne robil. Keď má byť takto pekne uchytený mimo. Tak ideme kontrolovať ďalej. Uvidíme, čo nás to ďalšie prekvapí. No a teraz dáme ochucovadlo. Chutí to každému motorčeku toto. Dáme novú krvičku. Pri pežoťanských motoroch od Fordu a tak ďalej treba vždy hlavne dodržovať špecifikáciu V71 buď 2312 alebo 2302 PSA Jaguar. Tak to tam nalejeme. Dobre. No, autičko porobené, vyskúšané. Spravil som na tom zo pár desiatok kilometrov, všetko v poriadku, závada, ako hovoril zákazník, sa už neprejavila. Praktické rekapitulácia, kontrola, podfúkovanie žiadne, tu sa vymenili tesnenia, plechové tesnenie tu vzadu, vyčistila sa klapka, príruba sania, tento senzor bol úplne zasvinený, takže ten sa poriadne vyčistil, ten funguje podľa diagnostiky ako má. A ten zbytok prakticky vieme. Akurát to EGR-ko nebolo odstavené, ako to zákazníkovi vraveli. Olejček čerstvúčky. A nezabúdať, treba tam dávať taký olej, aký tam má ísť. Takže urobíme posledný úkon. Zavrieme kapotu. A autičko môže ísť k zákazníkovi na ďalšie pekné kilometre. Čus.